Je mi ľúto, že nejdeš von. Aj vy si myslíte, že neviem slušne jesť? Snažím sa odvrátiť zrak. Ale preto, že je to strašne nechutné. Mali by ste zájsť za strážmajstrom Hu. Povedať mu, aby mi tam dovolil prísť. Možno to tak bude lepšie. Tá recepcia je nesmierne dôležitá. Ani vy ma tam nechcete. Musíš to pochopiť. Stačilo, už som pochopil. Je mi to jasné. Som hnusný a nechutný a nikto ma nechce. Takže ospravedlňte ma, idem do svojej izby skryť svoju ohavnosť. Ako? Ľutujem, Emutaj, ale... Nie ste pozvaní? Určite, pretože mohlo dôjsť aj k omylu, nie? Viete, že občas dostaneme cudziu poštu. Možno, že aj moju pozvánku doručili niekomu inému a... Nie je to omyl, Emutaj, na recepciu vás nepozvali. Nikto nebude znevažovať bojového kráľa Čitanu. Viete, že ma to vytáča. Zrejme som jediný, kto tam nepôjde. Mýlite sa, nepozvali ani dračieho bojovníka. Čože? No, iste, pochopiteľne. Videl som ho, ako je. Ale ak tam naozaj nebude dračí bojovník, potom bude naša misia oveľa ľahšia. Naša misia pripraviť vojsko, zhromaždiť zbrane. Ak si nemám recepciu užiť ja, potom nikto.